Bohatý kultúrny život iba divadelnej spoločnosti Hannes Ráka, Habiba. Vie sa o nich málo, vie sa možno ešte meno riaditeľa, možno jedného z dvoch účinkujúcich. Jedna pravdepodobne pôsobila niekde v okolí Zborova a chodila tu vystupovať. Vystupovali normálne nielen na svojej v rámci, dajme tomu, škole v Bedhami Dráž na spodnej časti, kde bola škola, ale aj normálne v hoteli Republika, kde bola divadelná sieť. Aj to bol jeden zo spôsobov, ako z tých dobročinných zbierok alebo z toho vstupného financovali svoju činnosť pre svoje spolky napríklad, alebo pre svoju komunitu. A najvzácnejšou bola Halberštramová knižnica. Je sa o nej trošku málo. Oficiálne sa hovorí, že mala až 2500 zväzkov. Keď prišlo nariadenie o deportácii a vysídlení Židov roku 1942, dostali baderovskí Židia za úlohu zbaliť tieto knihy a odviezť ich do Bratislavy. Či to splnili alebo nesplnili, sa dá pochybovať, pretože podľa niektorých nálezov, ktoré sme mali možnosť vidieť, alebo sme našli knihy, sú to také vzácne výtlačky a publikácie, že skôr by sa dalo povedať, že využili ten čas, keď ich nekontrolovali a tie knihy, ktoré išli do Bratislavy, zamenili za menej vzácne a kustové vydania a tie skutočne hodnotné exempláre skryli. Tie sa potom postupne ponachádzali, žiaľ Bohu, stali sa predmetom obchodovania, našli sa na zákonu v Krakove, v Bratislave a tak ďalej. Ale ešte stále tá časť tých vzácnych kníh a výtlačkov, niektoré sú aj z rokov, niekde pred rokom 1780 a plus, čo sú mimoriadne vzácne. Žiaľ, my ich význam, ako som povedal, nevieme pochopiť. To už budem záverom, to sú také slajdy, aby ste pochopili, ako sa dá zdokumentovať. To sú materiály, kde zo ščítaní zo súpisu z roku 1715. Tento je s dovolením súpis Židov z roku 1847. Môžete porovnať, jeden sú maďarský, jeden sú latinský. Toto je časť z encyklopédie z roku 1929, kde sa prvýkrát popisuje v maďarskom zhruba niečo ako encyklopédia judaika, by sa to dalo povedať. Založená v roku 1829